Môžeme ísť dopredu? Samozrejme, každé hasičské auto, aby dobre hasilo, sa najprv musí zahasiť samé. Čiže dúfam, že mi hasiči dovolia, aby som prvý hasičský útok urobil ja. Ale ešte predtým teda poprosím pána veliteľa, aby sme krstili už také, ktoré je funkčné, takže skúsime naštartovať tú striekačku a potom by sme ho pokrstili. Môžeme ísť teda k autu. Ďakujem pekne. Samozrejme, čerpadlo je súťažné, takže tak rýchle sa hovorí, že musíte chlapi potrenovať viac voda nepredvedať. No. Páska. Na pásku. Poprosili som ešte aj pani Janku Vašakovú, manažera tréningu. Aha, svoju som si otvihol. Dobre. Každý máme svoj. Ešte jedna nám dostala pána prezidenta. Pána prezidenta hasičov. Není tady? Dievčatá zatúlal už. Nech sa páči. Nech sa páči, poďte. Sáča pásku má si dať. Čo si mal ostrihnúť? Čo, stopu, že nebolo napísané. Nie, tam to. Ešte tam je? To pána ministra, nie? Robí som mňa sám, však to jasné to. Tak všetci na ministerstve. Páči sa. Ďakujem pekne, no ale to potom musíme trošku z boku, aby sme striekačku nepostriekali, aby sme hlavne nezašpinili. Trošku, aby ste mali čišie šaty, alebo hrošky, alebo letkám. Pozor na oči. Teraz streli. A potom poraňujem. Ešte sme nechali aj hasičov. No chodí, prekrásne. Tak uterpíme. Šampanské. Tak, ja som Máme
Tak na samý záver ešte by som poprosil o foto a ďakujem veľmi pekne aj pánovi ministrovi, našim rodákom, všetkým hasičom, ďakujem aj vám, že sme prišli v takom počte. Tu bude dobre tak, jak slnko svieti. Tak, tu nás pusia. Toľko fotoaparátov, jak na tlačovke, keď máme nejaký... Skoro. To je dalšie tvárce na tlačovke. Je malý. Z druhej strany musíš ísť, Miky. Treba mu stoličku dať. Čo to ten ruský, to ten malý mu dali stoličku.